Na centrále Hlasu, tu, kde sa dneska nachádzame, sa momentálne nachádza už viac ako týchto 285 tisíc podpisov. To je naozaj obrovská suma, ktorú môžeme dnes oznámiť petičnému výboru. 285 tisíc s tým, že očakávam, že mnohé lístky a hárky ešte dobehnú budúci týždeň, takže v skutočnosti to môže sa blížiť až než 300 tisícom podpisov. Ak odhadujeme, že ďalší kolegovia z iných politických strán a organizácií vyzbierali možno nejaké podobné číslo, tak môžeme naozaj konštatovať, že za 2,5 mesiaca sa podarilo v rekordne rýchlom čase vyzbierať takéto obrovské množstvo podpisov. Je to prejav spontánej aktivity občanov tejto krajiny. Pripomínam, že tak Hlas, ako aj ostatné politické strany alebo organizácie vytvorili len servis a pomohli pri kreovaní petičného výboru s tým, aby občania potom následne mohli slobodne vyjadriť svoj názor. A myslím si, že aj tá rýchlosť a aj robustnosť, teda ten počet celkový, ktorý pravdepodobne bude naozaj veľký, svedčí o tej situácii, ktorá dnes v spoločnosti vládne, o tej atmosfére a nevôli občanov tejto krajiny, ktorí sa nemôžu pozerať na to, akým spôsobom sú spravované veci verejné, ako bola zvládnutá alebo nezvládnutá krízová situácia